Sú to naše mamičky, nie všetky majú u nás deti, ale skoro všetky. A ja vám chcem povedať len toľko, že oni sa veľmi vytrápili na tých tréningoch, ale sa aj zabavili, bolo to veľmi veselé a príjemné a prezradím, že majú aj trému. To som nemala povedať, či nemáte? Nie, ona sa tvári, že nie, tak si už všimnite, či sa nepomýlim. Takže toto sú naše ženy, baby tu, a hneď po nich príde prvá skupina, ktorá bola donedávna jediná na Slovensku, raz ti povedal, že mám zrýchliť. Potom príde skupina baby a o nich vám neskôr poviem viac. Takže baby tu. Babiku, ženy, ktoré chcú... Ale teraz, milé dámy a vážení páni, prichádzajú krásne, talentované ženy v najlepších rokoch.